Čo hovoríte na to, že je iba jeden kandidát na primátora meste Žarnovice? Nie som odtiaľto, takže neviem k tomu povedať nič. Ale aký je váš názor na to, že je iba jeden? Žiadna konkurencia, nie je to dobré asi. Takže malo by ich byť viac, aby si ľudia mohli vybrať? Určite, áno, určite. Určite. Čo mám na to povedať? Bieda. Ale tak ja som s ním osobne spokojný. A prečo si myslíš, že zatiaľ, iba jeden? Zatiaľ to vyzerá, že sa snaží. Neviem, možno nikto nemá záujem o Žarnovicu. Kto vie? A myslíš, že je to dobré, že je iba jeden kandidát, alebo malo by ich byť viac? Neviem. Neviem. Nie je to jedno, viac menej. Nuž, kto sa prihlásil, ten je, no. Tak. A myslíte, že je to dobré, že je iba jeden? Neviem, no. Nie je si z čoho vyberať, to je poprvé, no ale kto je spokojný, tak je spokojný. A čo si myslíte, čím to je, že sa viac tých kandidátov neprihlásilo? Neviem vám povedať. Neviem, či sa boja, alebo je, neviem. Možno sú spokojní všetci. Čo hovoríte na to, že je iba jeden kandidát na primátora v meste Žarnovica? Aký máte na to názor? Ja? Žiaden. Ja nie som občan Žarnovice, takže neviem. No. Neviem sa k tomu vyjadriť. Tak ale podľa vás je to lepšie, keď je iba jeden, alebo tak, malo by ich byť viac? Tak ale asi není záujem ľudí o to. A prečo si myslíte, že nie je ten záujem? Čím to môže byť? No ja neviem, či je to dosť ohodnotené na tú prácu, alebo neviem. Ľuďom sa nechce zobrať zodpovednosť do svojich rúk teraz. Každý je pohodlný, čaká, že mu niekto druhý prinesie a asi do toho sa nechce nikomu ísť. Podľa vás je to dobré, že iba jeden ten kandidát? Podľa mňa by malo byť viacej, aby mali ľudia na výber, ale pravdepodobne asi u Žarnovici to nie je tak. Čo hovoríš na to, že je iba jeden kandidát na primátora v našom meste? Ja tomuto sa nevenujem absolútne. Máš na to nejaký názor, že je iba jeden, nemalo by ich byť viac? Tak asi by malo byť, ale keď není, tak ja kandidovať nejdem. Prečo si myslíš, že iba jeden? Lebo asi všetci ho budú voliť a dá sa to iba vyhrať, no. Nemá nikto iný šancu. No ja, ste si možno nevšimli, tak ja nie som odtiaľto. Ale ocko tu žil, neviem, mňa už v tejto republike nič neprekvapuje. A čo si myslíte, čím to je, že iba jeden kandidát, že sa neprihlásilo viac? Neviem ani posúdiť, či tento kandidát, teda, ak dobre som pochopila, tak pôvodný. Aha, vlastne čítala som teraz posledne niečo, čo on písal, ako, ale neviem, nepoznám názory ľudí tu, či s ním boli spokojní alebo nie, takže z tohoto pohľadu to neviem posúdiť, či to bolo preto, že všetci sú s ním spokojní, alebo neviem toto posúdiť, neviem aký. Ja si myslím, že by lepšie bolo, keby bolo možno, bola konkurencia, ale to je taký môj všeobecný názor. Len preto, že teda, že keď je jeden, tak je to o ničom, no. Tak ťažko povedať o tom, keď nemajú ľudia záujem. Prečo si myslíte, že iba ten jeden kandidát a nikto iný sa neprihlásil? Tak v dnešnej dobe je to dosť náročné. Čo ja viem, problémy. Vláda nemá peňazí na všetko a zase tí starostovia nevedia tie, že odkiaľ zohnať na to, aby sa dalo, čo ja viem, niečo vybudovať. Podľa mňa je to problematické, ale tak to už oni vedia, že ja nemám o to tak ďaleko. A čo si myslíte, čo je lepšie, keď je iba jeden kandidát, alebo keby ich bolo viac? Tak z viacerých sa dá vybrať jeden poriadny, zrejme. To už záleží na ľuďoch. To neviem ja posúdiť. Áno, len jeden kandidát? No to bohužiaľ. Ano. Zo Žarnovici, z okresu, toľky. Sú tu všelijakí takí, že by podnikatelia sú a také, že nikto nekandiduje, len pán primátor. Ale my povieme, je asi najlepší a držíme mu palce, aby sa čím skorej z toho zo všetkého pozviechal aj z tej choroby a zo všetkého. Držíme mu palce, spraví veľa pre Žarnovicu. Skutočne veľa spravil. No, tak ja mu prajem veľa zdravia. A veľa síl. A myslíte si, že je to dobré, že iba tento jeden, alebo malo by ich byť viac, aby si ľudia mohli vybrať?
No tak mohlo byť viacej, pretože by si ľudia, viete, ako vybrali troštičičku, čak sú tu aj podnikatelia, aj všelijakí manažéri, aj všelijakí, oni mohli skutočne, že trošku, ale my mu veríme, pána Kamilovi Tankovi. Čo hovoríte na to, že je iba jeden kandidát na primátora? Keď sa mu to podarí, tak bude dobre, nie? A myslíte, že je dobre, že je iba ten jeden, alebo by mali byť viacerí, aby si ľudia mohli... Myslím, že viacerí, aby si to mohli ľudia vybrať a porozmýšľať, že čo ako. Čo hovoríte na to, že je iba jeden kandidát na primátora? Ja som neodtiaľto. Aký máte na to názor, keď je iba jeden kandidát a nie je ich viac? Čo, ja už neviem, ako neviem to povedať, neviem moja. Myslíte si, že je to dobré, alebo že by mali byť viacerí, aby si ľudia mohli vybrať? No možno, tak dokončí, čo začal. Takže len ten jeden, áno? No, pre mňa, za mňa. My máme aj troch v odruši.